Láska. Žijem. Jasné, že žiješ. Pán Koller, dobré ránko. Moje meno je Otto Klein. Tu s kolegami sme vám urobili plastiku toporivého telesa a tiež sme vám ošetrili drobnú ruptúru močovej rúry. Všetko sa veľmi pekne podarilo. A bude fungovať? To je váš jediný problém? Na svete sú o mnoho väčšie tragédie ako vaše zlomené nádobíčko. Ľudia napríklad aj zomierajú. Otto. Tak ho budete mať nakrivo, ako Nicholson v Čarodejkách z Eastwicku. Mohli ste o neho aj prísť. Doktor Klein, dokončite to, prosím vás. Ja? No... No, že budete ho mať možno trošku nakrivo. Ale... nasadili sme vám lieky na prevenciu erekcie a profilaktickú antibiotickú liečbu. Prevencia? To ako... Ako zistíme, či funguje? Majko, to teraz vôbec nie je dôležité. Akože nie. Vy tomu rozumiete, vy ste chlap. Pri podobných prípadoch je vysoká pravdepodobnosť navrátenia všetkých funkcií daného orgánu. No, aj keď to nemusí byť 100%. Môžete mať problém s erekciou, s tvorbou jaziev, aj pozrite s močením. Sa, nikto z nás vám teraz nič relevantné povedať nemôže. Musíme počkať, kým sa vaša situácia trošku zastabilizuje a kým sa trošku zmierni opuch. Potom budeme múdrejší, môžeme zisťovať viac. Zatiaľ si oddychnite a ešte vás prídeme skontrolovať, dobre? Poďte sa mi, prosím vás.